Takže čauko, tu je Lopesa Fialka a Lopesa Starý. A ako ste si mohli všimnúť, sme v prírode. A toto je BFF tak. Jop. Tak môžeme ísť na to. Áno. Takže prvá otázka. Čo ste robili cez tento víkend? No, my sme boli na výlete. No, ja som v sobotu docestovala z dovolenky a v nedeľu som, hrala som sa z LPS. Dá sa povedať. No, skôr tak. No. Takže, teraz poviem ja otázku. Áno. Máš radšej slané alebo sladké? Ja skôr sladké. A ja asi, no. Ale musím uznať, že mám rada čipsy. No, hej, alebo chrumky a popcorn. No áno, ale áno, radšej hej. mám sladké. No, hej. Ako čokoládu a tak. No, tak yummy Nutella. No, potom. Čo ste dnes mali na obed? Čo som mala na obed? Počkaj, ja som mala... špagety. A ja som mala špagety. Jej! S kečupom? Nie, so syrom. Len so syrom. No, to je jedno, proste špagety. Áno, mali sme špagety. A to bolo nenáhodne. Tak. No, hej, nebolo naozaj, teraz nebolo. Tak teraz ty dávaš otázku. Áno. Máte nejaké domáce zviera? Nie. Áno, psa. No, ja mám nič. Máš LPS. No, a plišákov. Veľa. Áno, ja mám psa. No, to máš. Dobre. Jo. Takže, ďalšia otázka. Koľko máte LPS? Fúha, keď som ich naposledy počítala, tak som ich mala okolo 400. Neviem, Ja neviem, keď ja som ich naposledy počítala. Asi tak pred rokom, a to som mala nejakých 200, asi. A tak teraz mám už asi viacej, logicky. No, tak ak ti nejaký teda pribudli, tak určite. No hej, pribudli, neboj. OK, idem ja. Áno, ideš. Máš radšej lyžovačku alebo plávanie? Doslova plávanie, akože i kraula a takéto veci. No, jasné, hej, chápeme. Ja No. plávanie. Plávanie? Ja Áno. lyžovanie mám radšej. Potom, ďalšia otázka. Koľko máte LPS dog? Dog? Tak to mám... no tak, čo som točila tú moju LPS zbierku dog, tak tam som ich mal tuším, že 7. Áno, myslím, že áno. No, ja mám 9. Ale ja som točila LPS zbierku LPS dog, takže tam si to môžete kľudne pozrieť. Áno. Idem ja? Áno, ideš. Aha, áno. Dobre. Takže, na akej dovolenke ste boli? No, takže... Boli. Nie, Boli. bola. Boli. Čo Bola som v Chorvátsku a aj mám povedať, že kam pôjdeme? No, ak chceš. Tak môžem, tak pôjdeme ešte do Dánska. No a ja som bola na Slovensku na dovolenke. Na Slovensku. My chodíme tak vlastne po Slovensku teraz, ako No keby hej. ste to prázdniny. A my sme tak chodievali. Takže tak všeobecne. Jasné. Ideš. Ja? Dobre. Koľko máte kokol Španielov? To som ja. Áno, to je Ja mám ona. len jedného a to som ja. Ja mám troch. Ja. Ježiš, ty sa tak máš, že ona sa tak má. Nie, 4. Ešte z tej novej edície. No tak nie, z novej edície nemám. To je toho... Viem toho nedého, ale toho už nemám. Aha, toho si predala. No myslím, alebo neviem, čo sa No, s tým tak stalo. ja mám potom 4. Koľko máte LPS krokodílov? 0. Jedného. A to Áno, som ja. to si ty. Potom, koľko máte SHC? SHC 2. Ja neviem, 7? No, ja som neviem. jednu dostala, ja som si s ňou vymenila jednu SHC. Áno, Takže... počkaj, za čo to bolo? Ani neviem, počkaj. Za takú jednu mačku, áno, za tiež jednu takú mačičku peknú, áno, viem. A teraz ju chcem naspäť. Ale no, nevadí. Takže ja mám 2. Dobre, ideš na ďalšiu, ty. Áno. Fúha. OK. Boli ste už niekedy na pikniku? No, áno. Ale akože tak, že sa tam rozložilo jedlo a ste jedli. No, áno. A ja. No, hej. Potom, máte balkón? Otázka tiež. Áno.
A ja mám balkón. A ja mám balkón. Máme balkón. Tak ideš, áno. Ja idem. Aká je vaša najlepšia LPS youtuberka? No, podľa mňa ty. Ale akože okrem nás. Jaj, tak to buď LPS Viva, alebo LPS Nala. U mňa, ja mám asi tak 3, nie. No Áno, 3. tak ja mám 4. Ja mám 3. No. LPS Roxy, LPS Ľudská Tak to mám 1, viacej. LPS Viva a ešte jedna LPS Chrissy. Tak ja mám LPS Chrissy, potom LPS Roxy, LPS Ľudská 1, LPS Evelyn, LPS Viva a LPS Nala. Ty máš A veľa. ešte LPS Jozefína. Áno. No ja ani až tak nie. Sorry. No, a keby niekto nevedel, kto je LPS Chrissy a LPS Roxy, tak som im dala odber, tak si to môžete na mojom kanále pozrieť. A ja som im dala odber. A ja. Ideš. Ja? Áno. Tak, koľko máte videí na svojom YouTube kanále? Tak počkať, takže červenú šabačku o 4. Počkať. Raz, dva. Momentálne 4 plus toto je 5. Ja mám 5. Budeme mať také isto, daj na to. Áno. Ak teda. Tak. No vyjde toto video. No snáď áno. No samozrejme, Už to má že 6 vyjde. minút, takže dosť dlhý, tak? Potom to môžeme 7 ukončiť, trvárs. Daj ešte otázku. Počkaj, to je koľka tá otázka? Teraz ani neviem, dávaj otázku Dobre. a týmto môžeme ukončiť. Dobre. Trvárs. Máte LPS domčeky? Samozrejme. A ja. No a teda asi... A toto- ešte jedna otázka môžem dať? No, môžeš. Máte LPS cirkus? Teda máš? Prečo furt hovorím máte? Máš? To je jedno. Nie? Ja áno! Tak my sa s vami lúčime. Poď sem! Ahoj! My sa s vami lúčime pre toto videjko je to všetko a čauky, mňauky! Čauky! Čau! Ahoj! Čauky!